Čaute, toto je Barok Entertainment, Baroko Rokoko a prvé video zo série, ktoré som nazval Kafe pauza. Keďže mi na stránku chodia rôzne dotazy a otázky ohľadom mojich prác, tak som sa rozhodol, že sem tam, keď budem mať nejakú dlhšiu chvíľu na kavičku, pohodičku alebo je vonku zlé počasie, tak vám nahrám takéto videjko, kde sa vyjadrím k svojim prácam, poprípade fototechnike alebo softverom, ktoré používam. A možno to bude pre niekoho prínosom, možno dúfam, že aspoň to bude téma na nejakú diskusiu. A hneď v tomto prvom videu vám poviem niečo o kontinuálnom autofokuse na kamere C100 Mark II, ktorá ma teraz práve sníma. Ide o automatický režim ostrenia s dvojitými pixlami a vyzerá to asi takto. Vždy, keď sa dostane do zóny zaostrenia nejaký objekt, tak kamera na ňo automaticky pekne plynulo a presne zaostrí. Pokiaľ teda sú dobre svetelné podmienky, že nejdeme do nejakých extrémov ISO 10 000, 20 000, kde sa už nachádzajú nejaké nepresnosti, alebo teda dlhšie trvá autofokusu nájsť správne zaostrenie. Samozrejme vždycky lepšie bude zaostrovať kamera na nejakých kontrastných plochách. Je to perfektná vec, určite sa to hodí na nejaké akčnejšie snímky, kedy sa objekty pohybujú a potrebujeme ich udržať zaostrené. Jedinou možnou nevýhodou je na tejto kamere to, že tento autofokus je vycentrovaný do stredu obrazovky, respektíve snímača, a tam je uzamknutý. Nedá sa proste posúvať do strán alebo nejak s ním manipulovať. Osobne mi to ani nevadí, je to v strede je snímač najcitlivejší, respektíve má najrýchlejšiu odozvu na ostrenie. A možno časom Canon vydá nejaký firmware, ktorý nám vypustí a nás takto poteší. Uvidíme. Tak ja tento autofokus určite po svojom otestujem v nejakých horších podmienkách a dám vám k tomu samostatné video. Dovtedy ďakujem za váš čas a vidíme sa pri ďalšej kavičke. Majte sa.